Československo má talent, avšak čo iné, že? Už neuveriteľný 10 ročníkov vás zabáva show, ktorá dobila celý svet. Už po 10. krát hľadáme a objavujeme talent. Aby sme vám zmenili život. Prichádza výnimočný 10. ročník show, ktorá zmenila svet. Užite si talentový super víkend. 10. ročník Československo má talent. 3. a 4. septembra na Jojke.